Čaute lásenky, niektorí z vás sa pýtajú, ako správne použiť čierne očné tiene bez toho, aby ste vyzerali, že máte nejaké monokle na očiach. Ja viem, čierna je taká komplikovaná, pretože jednak je to silná farba, ktorá zmenšuje, takže ak máte menšie oči a dáte si povedzme čierne dymové oči, tak môžu vám tie oči ešte vyzerať menšie a skôr ako také dve diery do tváre namiesto toho, aby to vyzeralo ako pekné očné tiene. A preto technika dávania očných tieňov s čiernou musí byť troška taká precíznejšia. Podľa môjho názoru najlepšie je, keď čiernu skombinujete s jednou alebo dvoma prechodovými farbami. Môže to byť fialová, môže to byť šedá, môže to byť hnedá, bronzová. Ja už čiernu až tak moc nenosím ako takú samú o sebe, pretože asi tým, že som staršia, už sa to moc nehodí. Niekedy čierna vám môže zvýrazniť, aj ak máte kruhy pod očami. Tak je dobré si zvážiť, či tá čierna je pre vás alebo nie. Samozrejme, taká očná linka čierna alebo trocha tej čiernej vo vonkajších kútikoch je vždycky krásna, ale ako také celé čierne oči nie, vždycky. Takže poďme na to. Veľa žien, keď robí s tmavými farbami, si najprv urobí tie oči a až potom si urobí zbytok tej tváre. Ja vám poviem pravdu, ja som sa učila už pred dlhými rokmi si vždycky urobiť tú pleť prvú, pretože to je vaše plátno, ktoré by ste mali mať rovnomerné a potom do neho môžete tesať, potom do neho môžete dávať navrch farbičky a je to proste technika, ktorá si myslím stále tým, že je taká klasická, je najlepšia. Takže ak sa mi urobí troška taký bordelík z tých očných tieňov, nejdem si z toho robiť hlavu, pretože vždy viem, ako to opraviť. Na sebe mám už bázu od Wonder, čo je Glow Ahead. Ako bázu si idem stále použiť moje Galány Makeup. Je to číslo 20, pretože je zima, som biela a to je môj taký najsvetlejší. Najsvetlejší, pretože tam sa nedostane veľa toho slnka, keďže tvár ho tieni. Alebo dalo by sa povedať hlava celá. Vezmeme si od Huda Beauty zasa moje Tantoring. Ja mám farbu Fair, aby sme si pridali troška takého opálenia. A znova používam od Dermacolu D52, čo je z Petrol Lovely Hair. Kolaborácia. Ten štetec je moc dobrý. Teraz si dám korektor, ktorý je od IT Cosmetics. Už som ho používala tu na. Je to Full Coverage Anti-Aging Waterproof Concealer. On je taký hustý, takže treba len tak málo a ja si ho rada dávam prstom. Si ho aj tu troška hore. Na viečka moc nemusím, pretože tam pôjdeme dosť tmavou farbou, takže to vynecháme. Troška na bradu. A všetko to zapudrujeme. Ja si berem zasa od Anastasia Beverly Hills púder. A najprv si zafixujem pod očami. Ja si idem toho pudru dať troška viacej pod tie oči, pretože tým, že idem robiť tmavými farbami, ak mi náhodou nejaké tie trblietky alebo kúsky spadnú pod oči, ľahšie sa to opráši, ak tam máte viac toho pudru. Na konci, keď make-up je úplne skončený, môžete si zobrať štetec a prejsť si
vlastne po tej pokožke a oprášite si ten extra púder, takže sa nebojte si dať kľudne toho viac, pokiaľ robíte na tej tvári. Teraz si vezmem od Smashboxu túto paletku znova, The Cali Contour, a týmto svetlejším si troška prejdem cez tvár, aby som to mala také teplejšie troška. Takže veľký štetec, aby som nemala nejaké extra čiary. Fakt si to chcem len tak otepliť tú pleť. Žiadne vytesávanie ani nič ešte, len si ju chcem tak otepliť. No a teraz ideme na konturovanie. Alebo tesanie, ako ja rada volám. Na obočie zasa použijeme Milani púder a urobíme si ten základný tvar. Vezmeme si ceruzku a dokončíme si ten tvar. A teraz začneme tými očnými tieňami. Ja som si zobrala tunak paletku od BH Cosmetics, volá sa Aurora Lights a málo kedy používam takéto farby, lebo to je pre vás mladšie baby skorej, ale dneska sa mi to zíde, pretože idem použiť tieto vrchné tri farby, raz, dva, tri. Tá najsvetlejšia je Kaleidoscope, tá stredná je Prismatic a Gleaming je tá tretia, takže tieto tri farby idem použiť a potom tú čiernu. Takže najsvetlejšiu berem a malujem si pokožku pod obočím úplne až k vrchu. Ja som si všimla, že v tých videách na konci, podľa toho ako je nastavené to svetlo tu nad tým oknom, tak nikdy ten make-up nevyzerá až tak farebný, ako trebárs, keď ja sa vidím tu v zrkadle. Tak mňa to mrzí, že niekedy to nevidíte až tak, ako to v skutočnosti je. Tak, tu najsvetlejšiu zhruba máme. Teraz si vezmeme tú strednú. A potiahneme ju dosť vysoko. Dajte si záležať, keď robíte takéto vrstvy, najsvetlejšia, tmavšia, najtmavšia, aby ste si fakt dali toho tieňa toľko, koľko potrebujete, lebo ťažko sa k tomu potom vracia a pridáva, keď napríklad musíte dať tú strednú farbu viac, lebo potom kazíte ten look troška s tým a tie hranice sa začnú posúvať medzi tým svetlejším a tmavším tieňom. Tak dajte si záležať, aby ste to sa snažili čo najlepšie urobiť a aby ste sa nemuseli k tomu vrácať. Samozrejme, ak sa musíte, tak nemáte na výber a budete sa musieť k tomu vrátiť, ak sa napríklad niečo nepodarilo, ale pokiaľ nemusíte, tak skúste to
to zmáknuť na jedničku hneď. Dobre, teraz si idem zobrať tú najtmavšiu a potiahnem ju takisto troška vyššie nad tú moju kosť. A prečo zachádzam až takto ďaleko? Pretože tým, že čierna zmenšuje, ak si dám tú čiernu len tak okolo svojich očí, tak potom tie oči budú dosť malé. Týmito farbami aj tou čiernou si ja musím tie oči tak zväčšiť, aby potom tá čierna vyzerala troška lepšie, aby tie moje oči neboli také malé. Dám tú tmavú fialovú aj na spodné viečka. Dám si ju tak troška nahrubšie, lebo potrebujem, aby tie oči boli riadne zadimované. Tak. Teraz si vezmem čiernu ceruzku na oči a idem si obkresliť oči, idem si urobiť hornú aj spodnú vodnú linku. A urobím si ju dosť na čierno, pretože tie oči by mali byť dosť čierne. Teraz robím túto vrchnú vodnú linku, takže najlepšie je sa pozrieť dole a si to tak obkresliť. Je to také nepríjemné, ťažko sa to robí, ale... Teraz si vezmem malý plochý štetec a troška si tú čiernu zapracujem, aby som si ju tak rozpila. Teraz si vezmem čiernu takú gelovú linku a plochým štetcom si nanesiem na horné viečka. Teraz to chvíľku bude vyzerať taký rakún, ale to zapracujeme. Gelovou linkou si vytvarujte ten tvar, aký by ste chceli mať. Takže ak máte menšie oči, si ich určite troška zväčšte, potiahnite si ich hore nad viečko a aj troška vonku. Ak máte veľké viečka, nemusíte robiť, len ostaňte na viečkách. Teraz si idem dať troška viac toho bieleho púdru pod oči, aby náhodou, keď nám popadá, nech
to nie je až také zlé. Dajte si ho aj na nos, pretože častokrát tie tiene skáču aj tu na vnútornú stranu nosa. Teraz si vezmem fluffy štetec a vezmem si takú tú šedočiernu. Ja idem použiť túto paletku od Tati Westbrook, čo je Tati Beauty. A idem použiť túto, aby som si zapracovala vlastne tie hranice. Tým, že vydávate tú takú šedočiernu teraz na vrch tej fialovej, tak ono to tak zjemní tú čiernu, preto to nebude až také síte čierne, ako by to vyzeralo zo začiatku. Preto je dobré dávať tie vrstvy. Si čistý štetec tu na vo vnútri, nech to má taký lepší prechod. Druhá strana. Ja viem, je to veľa, ale nie sme ešte u konca. Takže vezmem si teraz taký tulipánový štítec, taký menší, a to isté urobím dole. Tento vrchný, tie trblietky, oni sú také dosť strieborné, preto je dobre si dať čierne pod sporok, pretože uvidíte, teraz to nebude až také čierne, ale by to malo byť tak akurát. A zasa na prst. Čistý blendiaci štetec a pozriem si, kde mi treba ten vrch tak troška opraviť. Pretože teraz si môžem dať naspäť tú rúžovú a zjemniť si tam, kde povedzme sme dali hodne tej čiernej. S týmto sa treba strašne veľa hrať, lebo to je jeden z tých lookov, ktorý jednoducho môže vyzerať zle, ak ho proste do detailu nevymakáte. Preto je tam dobre mať tie prechodové tiene, pretože potom vy sa k nim môžete vrátiť a stiahnuť tú čiernu trebárs, ak sa vám zdá moc a tak. Takže keby ste tam nemali tieto dve, ako ja mám ružovú a fialovú, tak sa veľmi ťažko s tou čiernou robí. Teraz si vezmem čiernu, matnú. A tu nás si ešte troška prehlbím.
to viečko, aby tá čierna tam troška naspäť prišla. Znova si vezmem čiernu ceruzku a ešte si prejdem tou vodnou linkou troška. Dám si podkladovú špirálu. Takisto dole. Počkáme, kým troška zaschne. Ani nám to nepopadalo pod tie oči, to je dobré. Ako špirálu si vezmem od BH Cosmetics, tiež Stellar Lashes, tu mám veľmi rada. Teraz si opráším ten púder. Dáme si tento rozjasňovač od Too Faced Cosmetics. Ako lícenku si dáme tiež od BH Cosmetics Blushing in Bali. Oni majú tam tú ružovú, čo ja rada nosím. Takže sem s ňou. Je taká jemná. A ešte si vykontúrujeme tvár. Na to si vezmem znova od Smashbox tú paletku. Ešte dáme troška toho rozjasňovača na nos. A na pery si ideme dať ceruzku od Make Up For Ever. Táto je Completely Sepia. Tým, že očný make-up je takýto silný, tak nechcem si zväčšiť pery, aby som nemala veľké oči, veľké pery a potom to vyzerá také dosť umelé. Radšej si nechám tie pery menšie, aby všetka tá pozornosť išla na tie oči. Tmavšiu hnedu, bo sa mi zdá, že to je troška moc svetla na moju pleť. Vezmem si tekutý rúž od Kim Kardashian, KKW. Jediné, čo mi tu ešte chýba, je troška toho bronzeru, nech som taká opálenejšia. Tak ešte si dám od Charlotte Tilbury púdor, čo je kompaktný. A tak to by ten look zhruba bol. Všimli ste si, že ja som si nedala vôbec mihalnice. Keďže sú tie očné tiene také tmavé, nemusíte, pretože ani ich by tam nebolo vidieť. Takisto tým pádom vidieť mi to viečko troška viac, keď nemáme mihalnice, keď tie viečka nie sú schované za nimi. Takže ak mi ide o ten look, aby mi bolo tie viečka vidieť, je to lepšie bez mihalnic. Takýto silný make-up je dobré, keď máte vlasy hore, alebo trebárs, keby ste si aj urobili nejaký taký bun, niečo také trebárs. To tak narýchlo urobím. Ale vtedy je dobré,
vtedy môžete mať silnejšie oči. Keď máte aj vlasy, aj oči, aj pery, proste niekedy to môže byť moc. Takže ak idete urobiť takéto silné oči, skúste si urobiť tie pery také nevýraznejšie, možno si vlasy dajte hore a ja si myslím, že kľudne takýto make-up môžete mať. Ak si chcete dať mihalnice, ja doporučím dať individuálne. Vždycky si dajte aspoň dve vrstvy špirály, až potom si dajte umelé mihalnice. Takže ja si berem tieto kratšie a dám si zrkadlo bližšie troška. A len si dajte pár. Čímže mi vôbec nepopadali tie tiene na pleť. Tak čo vy na to? Ja viem, že to je hodne make-upu, ale pokiaľ máte vlasy hore, raz za uhorský rok nezaškodí troška ísť J-Lo style a nebáť sa toho make-upu. Dúfam, že ste si z tohto videa niečo zobrali a my sa uvidíme opäť v budúcom videu. Čaute!